Tady je Čestmír Strakatý, vítejte u dalšího dílu mého podcastu. Moc děkuju za všechnu podporu na herohero.co/Čestmír a forendors.cz/Čestmír. Dnes jsem mým hostem Števo Ajzele. Jak jsem se dočetl, není jen komentátor, je srdcem a duší Formule 1 na Slovensku a Česku. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ahoj, dobrý deň. Toto je napsáno v petici, která bojovala za to, aby ty si se stal komentátorem Formule 1 na Nově. Když vlastně Formule 1 přecházela na Novu už teď jsou to 2 roky. Že jo? A teď ty jsi šéf projektu Formule 1 na Nově. Když tohleto slyšíš, tak je to zadosti učinění, je to něco, o co jsi se snažil, je to něco, co vlastně si vždycky chtěl? Opatrne, teda, takto na úvod. Normálne mi ide ako husina, lebo s týmto je spojené vlastne to obdobie, kedy prišla neistota, zmenili sa vlastnícke práva na vysielanie a my sme fakt s Pepom Králom, môjim dvorným parťákom. No, vytvoříte dvojici, která si říká Ice King. Ano. Je to takový jakoby podcast taky máte, nebo nějaký projekt, že jo, audiovizuální a naplňujete haly se svojí show, asi se dá říct. No je to už Josef Král byl skoro jezdcem Formule 1, jestli se nepomínám. Áno, už mám skoro podpísaný kontrakt, testoval F1 v 2012, škoda, že to nevyšlo. No ale potom sme spojili sily a sadli sme si ako ľudia, človečenskí a strašne dobre sa doplňame a darí sa nám spájať tú, hovoríme, československú formulovú rodinu a Ice King, to je vlastne akroným našich priezvisk, ano. Taká hračka. No a dnes máme viac ako 300 epizód, máme 18 vypredaných show v Českej republike a na Slovensku a furt spriadame nejaké nové plány. No sledují vás 10 000, 100 000 lidí. Ta sledovanost Formule 1 na Nově je obrovská. Zjevně je to něco jako fenomén. Zároveň ale Formule 1, proč by mě to vlastně mělo zajímat? To je dobrá otázka. A ja len veľmi stručne sa vrátim k tej nervóznej dobe, keď sa menil ten vysielateľ, že my sme fakt nevedeli s Pepom, že budeme pokračovať, nebudeme, mali sme už nejaké alternatívne plány a ja mám stále pred očami a preto tá husina, asi jeden z najúžasnejších momentov, ktorý som zažil v celej svojej profesionálnej kariére, že my sme napokon sa dohodli úplne perfektne s Nova Sportom, si pamätám, mali 10 rôznych nápadov, že z toho nám schvália tak maximálne 2 a dnes 8 inovácií už je v behu, čo je absolútna pecka, niektoré sú svetové unikáty, ale my sme mali tu možnosť ohlásiť to potvrdenie spolupráce na evente s Mikom Häkkinenom. 3200 ľudí bolo v aréne. Formulová legenda. No, dvojnásobný šampión, dostal standing ovation, a bolo to ešte symbolicky pred Vianocami, úplne nadšený zo šovky a my sme ešte zostali na pódiu a teraz, že zahrali sme tam scénku a teda v budúcej sezóne na Nova Sporte. A ja mám stále pred očami tú erupciu tých 3000 ľudí, so mnou sa to nesie, to bolo normálne, že baterky na 1000% a bolo to také fantastické zadozučinenie, že v tejto chvíli v médiách som 20 rokov, formulu komentujem 13 rokov a nie je to len o tom, že dnes prídeš v nedeľu, odkomentuješ a ideš domov, ale mňa to strašne baví, žijem formulou, baví ma tá komunita, tá edukácia, tá zábava a opäť to spájanie toho dobra. My keď sme spustili Ice King na YouTube aj na potom podcastoch a na Instagramoch pred 7 rokmi, tak našim prvým pravidlom bola nulová tolerancia k nenávisti, k hejtom, neznášanlivosti. A ja som mal vtedy v hlave takú tú teóriu, že my chceme prilákať slušných ľudí. My chceme vytvoriť bezpečnú platformu. A ja som veril tomu, že tých slušných ľudí je drvivá väčšina. A naozaj sa to stalo. A dnes ja sa strašne smejem, keď vidím tých rôznych buranov, čo k nám chodili do diskusí, že ako sa tam hádajú na iných kanáloch, na iných a hovorím si, že tak si to užite. A tým pádom my sme otvorili to publikum. Prídite k nám diskutovať, môžete sa hádať, však každý fandí niekomu inému, to je úplne v pohode. Pri množstve predbiehacích manévrov ty nevieš ani, svet nie je čierno-biely. Podarilo sa nám prilákať ženy, dievčatá, 12-13 ročné dnes, ženy, dievčatá, dámy tvoria 40% publika F1 a ideme na tú otázku. Áno, mnohí z nás, vás to majú v hlave, že Formula 1, v nedeľu po obede si schrupnem, však tam dobrý zvuk tam je, hej, biely šum, že... A
ja sa vždy tak svojím, že tak ja tam makám, rozumieš, snažím sa to predať čo najviac a vy si tam spíte, ale nie, zmenila sa Formula 1 dramatickým spôsobom. Mnohí si pamätajú Schumacher versus Häkkinen, tankovanie. A vtedy sa skoro vôbec nepredbiehalo na trati. A postupnou evolúciou sa zvýšila úroveň tej show na trati, že veľa sa predbieha, ale za posledných 5 rokov bolo veľmi silné takéto core zázemie fanúšikov, ale aj vďaka Netflixu, na našom území verím, že aj vďaka Ice Kingu, vďaka celkovej tej komunikácii, ako sa F1 otvorila fanúšikom. Teraz sme boli v Imole s celým štábom a pred 3 rokmi tam bolo 5 stánkov za hlavnou tribúnou. Teraz to bol obrovský festival, obrovská stage, prichádzajú tam piloti, máš tam merch, občerstvenie, aktivity. Naozaj je za tým množstvo investícií, obrovskej vášne a dôležitá je podľa mňa tá zábava na trati, že tam máš tú akciu, máš pilotov, ktorí sú charizmatickí, mladí, sexy, draví a každý je trošku iný. Máš tam úžasné značky, a máš tam kontroverziu, technológie, bulvár, naozaj Formula 1 momentálne ponúka naozaj fantastický mix. No zároveň ty jsi zmínil, že vlastně to bylo trošku zadosti učinění v tom složitém období toho roku 2023, kdy vy jste nějak jakoby se asi ucházeli o něco a byla otázka, jestli to dostanete. Tak ale ty si přece, když jsi zmínil, že jsi začínal komentovat formuly před 13 lety, tak ty začátky byly úplně jiné, že jo? Ty předtím si komentoval fotbal, nebo možná i potom, vlastně ano, souběžně. Ano. Zároveň si ještě předtím dělal i zpravodajství a na Markíze a tak dále. Tak ty začátky s komentováním formule asi byly takové, že to nebylo úplně hned jako 3000 hala tleská, že jo? To bolo... Mne by nikdy nenapadlo. Ja som dokonca ani nechcel byť komentátor vo svojom takom nejakom kariérnom rebríčku, ja som mal to úžasné šťastie, že ja som si prešiel tie schodíky úplne od píky, od toho posledného pomocníka ešte v rádiu, potom v televízii, naučil som sa sám strihať. V rádiu OK, hej, to bola, oni ma poslali na farmu, vieš, tedy ako NHL-ka, tak ma poslali na farmu na ročný zácvik a to bola vysoká škola, naozaj. Vidíš tých borcov svojho remesla za mikrofónom, ja si pamätám, ja som mal prvú výplatu 1200 korún a ja som tam nocoval, ja som bol happy. Ja som si to vydral, každý ten kúsok. No a potom prišla vlastne bizarná situácia na konci roku 2012 a keď Markíza, ja to rád hovorím a je to úsmevná historka, že omylom kúpila F1. Dnes to znie úplne že divne. A Markíza vtedy veľmi chcela kúpiť hokejový turnaj olympijský v Soči. A tým, že práva sa predávajú v rôznych balíkoch a F1 na Slovensku je vysielanie, no žiadna sláva, dokonca tuším ani kvalifikácie sa vtedy nevysielali, čo je dnes nemysliteľné, tak oni šupli vlastne tú formulu do balíku k olympiáde a prišiel šéfredaktor a že máme formulu, že čo s tým budeme robiť? A ja vieš, zrazu 27 ročný, tak on, že tak neviem, či na to mám, v živote som nekomentoval, idem to vyskúšať. Vtedajší šéf Markíze, Maťo Lisi mi dal veľkú dôveru. Išiel som na ten prvý tréning Austrálii, mal som fialový svetrik, dodnes si to všetko pamätám. A vyšiel som 1,5 hodiny, sám som bol 18 A4 textov som mal pripravených na tréning, kde vieš, nič sa nedieje. Ale rozpovedal som tam všetky tie príbehy a nevedel som, ako to robiť, ale vždy ja idem tak intuitívne a zamýšľam sa, že ako by sa to mne páčilo, keby som bol divák na tom gauči. To znamená, že chcem sa niečo dozvedieť, chcem sa aj zabaviť, musí to mať emóciu, vtiahnuť diváka, fanúšika do toho deja. No a bol to len obyčajný tréning a ja si pamätám, ako som, to bolo asi o 5 ráno, vyšiel z komentátorskej kabíny a oproti už išli kolegovia z Telerána, zo Snídane. A ja som bol celý bez seba v zmysle, že wow, že toto chcem robiť. Že taká akože láska na prvý pohľad, že mňa bavilo všetko v telke, čo som doposiaľ robil, ale to komentovanie, hovorím si, že wow, že toto by bolo super. Keby som sa v tom dokázal presadiť a naozaj veľmi tvrdo som na sebe pracoval, aby som nabral taký ten level, tú kvalitu. Dodnes vždy pochybujem, keď idem komentovať, že ešte nie som dobre pripravený, ak to vie, čo to bude, ale zároveň milujem ten adrenalín toho živého vysielania a tej športovej nepredvídateľnosti. Ja milujem šport, ja som srdcom športovec, takže pre mňa je úplne jedno, kto vyhrá, ktorý tým, ktorý jazdec, ale vlastne čím lepší závod, tým jednoduchšia práca pre mňa. No,
že je příprava nejdůležitější, to víme asi oba dobře. Když přijdeš s prázdným papírem, tak jako můžeš být skvělej a můžeš zaimprovizovat jako dobrou show nebo dobrý ale nikdy to nebude ten úplný top, protože to dělá právě ta příprava. A ty si ale zmínil, že vlastně si se vypracoval od začátku a že vlastně to je možná nějaká i komparativní výhoda. Že si vlastně zažil ty všechny schody a možná máš i nějakou nevím, přijde mi to jako přirozené, nějakou jako pokoru, že víš, jaké to je na všech těch úrovních. Ano. Takže je to vydřené, je to náhoda, je to talent, je to všechno dohromady? Co to je? Je mi trošku neprirodzené hovoriť o sebe, čiže poviem tie zážitky napríklad. Ja som zažil ako reportér olympiádu v Londýne 2012 s 15-kilovým ruksakom, sám som si točil, robil som reportáže, sám som si strihal živé vstupy. Ja som prišiel do prenajetého štúdia a tam bol týpek, dokonca to neviem, či nebol z Al Jazeera, proste vyštafírovaný, 2 asistentky make-up, ja som došiel takto s ruksačikom a mal som vinčus, vieš, ja som len podal vinčus, urobil sa živák, čaute, dovidenia. A ja som mal plusgiere na nohách, ako z toho chodenia, tá olympiáda, všetko. Bol som na Tour de France, bol som na majstrovstvách sveta v hokeji. Naozaj, že interne v tej základni som si prešiel úplne všetkým a teraz to strašne cítim na Novasporte, keď presne sme prišli s nejakým plánom. Urobme najkvalitnejší športovo-televízny produkt v strednej Európe, dajme tomu. A našli sme fantastického parťáka v podobe Dušana Mendela, šéfredaktora Novasportu. A fakt my sme tam išli, že toto určite škrtne, že a teraz chceme komentovať v trojici. Tiež mi to napadlo. Chceme mať dievča v štúdiu v tíme. Áno, výborný nápad. Chceli by sme mať publikum v štúdiu. Komplikované, ale dá sa. No, ale my by sme chceli komentovať naživo. A teraz, že a ide to vôbec. Zavoláme zvukárov, všetci sa tam postavili, kúkali na nás, že či nám nešibe. Že to nejde, lebo naozaj to nie je sranda v rámci hlučnosti, rezonancii. Na druhý deň prišiel šéf zvuku, hoši, ja som to vymyslel. Takže koberec vždy máme natiahnutý, aby nikto neklepkal. Špeciálne je to odhlučnené, aby sme mohli ľuďom púšťať aj vysielačky, okrem komentára. A dnes nemám to úplne preverené, podľa mňa to je vec, ktorú nerobí nikto na svete. Že by si pozval fanúšikov do televízie, do štúdia a zároveň komentoval, že sú za chrbtom. A ja keď vidím vždy tie tváre tých ľudí, nezmestí sa ich tam veľa, a to je absolútne nadšenie. Úplne iný druh zážitku, ktorý tým ľuďom dáš a zároveň my cítime tú interakciu, takú tú emóciu, ten lepší prožitek z toho. Takže ja rád hovorím, že New York a Formula 1 nikdy nespia a toho sa riadím. Stále sa snažím vymýšľať niečo nové, byť bližšie k tým fanoušikom a precítiť ten zážitok. Je to vtažení těch fanoušků to, co je vlastně možná to hlavní na tom, nevím, úspěchu nebo na tom, co se vám prostě daří, protože jasně, umíte x věcí, ale tak x věcí umí i jiní, nepochybně. Zajímavě komentovat, těžko porovnávat, to je trošku subjektivní. Velmi, áno, veľmi. Ale možná, že jdete o krok dál směrem k té komunitě. Nevím. Určite áno, ale na celom našom projekte s Pepom Králom na Ice Kingu je krásne to, že to nevzniklo za nejakým účelom, že teraz ideme zarábať peniaze alebo ideme vymýšľať nejaké brutálne show. Na začiatku celého toho bola normálne, že bohapustá zvedavosť. Ako sme cestovali s Pepom autom, vtedy do štúdia do Maďarska na Sport 1, Sport 2 a veľa sme sa rozprávali a hovorím si, že sakra, že to je toľko obsahu, že zaujímavého, že skúsme to rozpovedať ľuďom. No a tak vznikol Ice King na YouTube a prvých, 20-30 epizód 2018-2019 vzniklo tak, že ja som komentoval Ligu majstrov v O2 a povolili nám používať štúdio. To fotbalové. Takže po obede ja som odkomentoval 2 zápasy a večer a do obeda som vždy prišiel skôr o 5 ráno vlakom a urobili sme 2-3 epizódy s Pepom. A moja najmilšia historka z toho všetkého je to, že proste ja som kúpil len predĺžovačku na klopáky, na mikrofóny, šupli sme to do štúdia a my sme nemali poriadny statív. Takže zobrali sme barovú stoličku a tá bola stále nízko. Takže my sme normálne vždy zobrali odpadkový smetný kôš,
dali sme ho naopak, tam sme dali statív, aby sme boli v zábere tak nejako použiteľné. Podstatný bol samozrejme obsah, úžasné Pepové znalosti, ktoré má a ktoré on dokáže ľuďom vysvetliť tým najzrozumiteľnejším jazykom. Ja som presvedčený, že keby Pepa mal britské občianstvo, tak teraz je hviezda Sky Sports. Pretože výborné vystupovanie, fantastický prejav a naozaj má tie znalosti, ktoré dokáže podať a super sa doplňame. To je podľa mňa tá fantastická chemia. No protože to, co je taky důležitý, jsou emoce. Jo. To je jedna z nejdůležitějších věcí, která je důležitá i tady, ale je důležitá, protože lidi to mají rádi, že jo? A ty dáváš, to je jako známé, je to trošku jako už ohrané, že jo, ale prostě prožíváš to. A lidi to prožívají s tebou, to je asi součást taky toho, že? A hlavné je to, že to nie je hrané. Ne, když jsem říkal, že je to ohrané, tak to znamená, že... Nie, to rozumiem. A na tom je krásne to, že ja komentujem hlasom a Pepa komentuje grimasami. Sú z toho úžasné virálne videá a opäť je to niečo absolútne prirodzené, kde my sme vtiahnutí do toho deja, my sme fakt, že srdcom formulisti, to znamená, že keď ide ten štart, tak to je fokus na 1000%. Naozaj rozpoznať tých ľudí, ja si to, tých jazdcov, monoposty, sám si to vizualizujem nejako dopredu, ale vždy to je naživo, je to nepredvídateľné, je to skvelé. A toto je podľa mňa dôvod, prečo milujeme šport. No zároveň mě napadá, a já už na to myslím vlastně od začátku, když se řekne závodník Formule 1 v Česku, tak pro tebe možná bohužel, ale v té diskuzi, která teď běží, tak se části lidí vybaví Filip Turek. Což nevím, jestli víš, ale je český europoslanec. Ja viem všetko, lebo na mňa to vyskakuje na Twitteri a teraz sme zabrdli do témy, no nič, také to bolo veselé, už nebude. Ale bude to zase veselé, ale mě vlastně zajímá, co si o tom myslíš. Že vlastně asi jenom pro část publika, protože část publika určitě je vašimi fanoušky a prostě sleduje Formule 1, tohle jakoby třeba nezajímá. A nebo je to zajímá taky a možná právě proto volili Filipa Turka, protože on byl ten závodník Formule 1. A veľmi úspešný. Respektive ne Formule 1. Ale veľa nechýbalo. Ako hranatá legenda išla, válila. 14-ročného to zdolal, že? 15-ročného. 15, no nie zle, okolo späť. A koľky boli v kategórii 2 alebo 4, nie? Až 3, myslím. Ale jako, ano, to jsou informace, které se ale teď dostávají ven a víme je třeba 2 týdny, v podstatě, když spolu mluvíme, tak datový novin, nebo jediný investigativní takový novinář udělal nějaké jako prozkoumávání všech těch výsledkových listin a zjistili, že tedy Filip Turek sice jezdil mnoho závodů, ale někdy tam bylo mnoho tedy aut, ale v té jeho kategorii třeba jenom 2 nebo 1, nebo jenom on, nebo třeba 3 a jeden z těch lidí, které teda porážel, byl ten 15letý chlapík. Zase Petr Macinka říká, a to ty víš, že čím mladší, tak tím vlastně lepší rychlost, tím lepší reakce. Takže vlastně to je někdy i těžší porazit toho mladšího chlapce. Co si o tomhle to myslíš? Kroutí se ako to povedať a neuraziť? Samozrejme všetky tieto informácie z branže motoršportovej vieme roky rokúce a v princípe je to také smutno veselé, že klobúk dole, ako to Filip Turek na tých ľudí dokáže zahrať. Lebo to je naozaj majstrovstvo. Ako pasovať sám seba za šampióna a kopu iných samozrejme prívlastkov. Neteší ma to a nerobí to, no F1 to určite nerobí dobrú reklamu, to vôbec nie. Myslíš si, že to spojení, které já jsem trochu udělal, které je takové jako jenom, že jsem někdo, kdo tu politiku prostě sleduje, tak se mi to spojí automaticky, že vám to vysloveně, a teď nepřímo vám, ale že prostě tomu sportu a možná tomu celému odvětví dělá špatnou reklamu? Ja myslím, že ľudia, ktorí vedia rozmýšľať v súvislostiach a sú internetovo menej zraniteľní, tak vedia prečítať súvislosti tohto celého a skôr ide o integritu celej tej osobnosti a ako si váži človeka v spoločnosti, ako mu veriť vôbec. Lebo konec koncov ísť 200 po nemecky pri Plzni do Iránu. To je bizár, rozumieš? My žijeme v takej dobe bizáru, ktorá a je to celkom, mám taký pocit, taký ultimátny cieľ vlastne to prehlušiť. My žijeme, jedna blbosť, zlodejina, všetko prekrýva druhú a ja už v jednom momente napríklad musel som sa od toho oprostiť, lebo ja napríklad nesledujem žiadneho politika, žiaden spravodajský portál a v kuse to na mňa vyskakuje.
A pre mňa je Formula 1 oázou. Vyslovene oázou radosti, rozkoše, naozaj vždy sa niečo nové dozviem, strašne ma to baví a potom vždy sa objaví občas nejaká takáto figurka, tak si poviem, že OK, no dobre, ideme ďalej. No tak jsou to politici a volí je ti lidé, že jo? Áno, to je na tom najkrajšie. A to, co si vlastně řekl, co je možná důležité a je vlastně něco jako respekt tomu, že on to vlastně umí tak jako šikovně využít. A ano. Když jsme se bavili... A to je, prepáč, to je presne tá, zvrátená, obdivuhodné umenie populizmu a demagógie, to oblbovanie ľudí. Dnes proste chýbajú vzory, chýbajú elity, pretože sú oplúvané, sú znevažované kadejakými naozaj akože treťotriednymi tragédmi a ochotníkmi a to divadelné predstavenie, ktoré my momentálne sledujeme v dnešnej dobe a zvlášť v politike je príšerné. Na strane druhej možno politike dávame príliš veľa priestoru, to je môj taký vnútorný feeling, pretože život naozaj nie je o tom a treba si chrániť vlastné šťastie, já tomu hovorím. To je absolútne kľúčové. No ty si zároveň řekl, ale ještě když jsme se bavili před rozhovorem, já nevím, jestli to můžu prozradit, že to, že náš premiér byl Andrej Babiš a možná bude Andrej Babiš, tedy on je občan České republiky taky, ale původem je tedy ze Slovenska, to je něco, co vlastně tobě taky nedělá úplně dobré jméno jako Slovákovi. To mi moc nepomáhá teda. A je to skutečně až tak, protože to mě vlastně překvapuje, protože já bych řekl, že většina lidí bude tak jako schopná oddělit ty věci. Nie, žijeme v skrátkovitej dobe. Práve, že je to skrátka a žiaľ pre niektorých ľudí Andrej Babiš zosobňuje všetko zlé, slovenské. Opäť, nič osobne, ja s tým absolútne nič nemám. Neteší ma to, ale neovplyvním to. Ja mám za tých 13 rokov som si prešiel kvantom hejtu a naučil som sa s ním pracovať, to znamená, že OK, som nejakým spôsobom obrnený, nehovorím, že teraz nič sa ma nedotkne, to vôbec, pretože to je veľmi... Ľudia dokážu byť neuveriteľne zlí. Je to tak? Ale naživo som za 13 rokov nezažil jediný hejt a v jednom momente ja som zmenil svoj mindset celkom tak radikálne, že hovorím si sakra. Prišiel totiž raz list ešte do Markízy, bol rakúsky pán riaditeľ, v nemčine napísaný a že ma majú vyhodiť, lebo komentátor povedal toto v prenose a proste to je nonsens a vyhoďte ho. A to byly nějaké technické věci, nebo... Z komentovania formuly. Normálne, že som tam povedal... Chyby. Hlášky, urážky, harassmenty, ja neviem. Jasne. A za mnou prišiel šéf športov, že počkaj, ty si toto povedal? Že, pardon, ale ako nie. Tak môj šéf musel ísť do strižne, on si chudák pozrel celú tú veľkú cenu a zistil, že ja som nič z toho nepovedal. Vôbec ničo. A ja v tom momente si hovorím, že a dosť. Idem sa sústrediť len na reálnych fanúšikov. Ja bych vlastne řekl, proč tohle niekto dělá? Ľudia sú... Niektorí ľudia sú veľké... Ano, asi ano, to tak jako občas zaznívá i v Česku, ale zároveň jako vlastně mě překvapuje, že zrovna ve sportovním komentování tohle někdo bude dělat, protože člověk by řekl zvenku, že to vlastně je nekonfliktní. Jasně, někdo fandí Ferrari, někdo fandí McLarenu, někdo může mít pocit, že si třeba z jeho pohledu, z nějakého důvodu třeba strany, že moc fandíš někomu nebo příliš se soustředíš na chyby někoho jiného. To jako vlastně chápu a chápu, když někdo napíše, mě vadí, že tenhle komentátor není objektivní, protože můj tým poškodil. Tomu jako vlastně rozumím. Ale proč to něco jiného? Je to sranda, lebo každý vlastne máme nárok na pocit a názor, špeciálne na gauči a konec koncov, ja keď pozerám iné športy, tiež som mudrlanda komentátor a nesúhlasím so všetkým, v tomto je to naozaj ťažký job, ale ja by som odporúčil každému, kto má taký ten pocit niekoho obviniť alebo zaútočiť konkrétne tu v F1, že otázka za milión. A čo by tým komentátor získal, keby niekomu fandil alebo keby som bol proti niekomu zaujatý? A
ja mám taký, tomu hovorím gombík tu vzadu, ktorý prepnem. Ja som hrával futbal, bol som brankár v Slovane Bratislava, ale... Neúplne dobrý som slyšel. No tak áno, dotiahol som to len do bečka, ale krásne časy. To je pořád dobré? Nie každý môže hrať Ligu majstrov. To si myslím. A môj osud evidentne ma zavial inde, ale tie lekcie, ktoré mi futbal dal v rámci výchovy, disciplíny, kolektívnej práce, úžasné niečo. Aj zlé lekcie, lebo stretneš kadejakých trénerov a kadejakých spoluhráčov, ale veľa ťa to naučí, takže v tomto super. A ja som chytal za Slovan a ja som srdcom slovanista dodnes, aj keď nemusím tam so všetkým súhlasiť, čo sa v klube deje. Je to prirodzené, ale kým som bol reportér v Markíze, ja ti garantujem, že za tých 13 rokov nikto neurobil viac kritickejších, investigatívnejších reportáží o Slovane ako ja. Čiže komentoval som zápasy Slovana, cvak a ide to isté je v F1. To, že som fandil Schumacherovi, neznamená, že dnes fandím Ferrari. Čiže mne to príde strašne zábavné, pretože existuje strašne veľa fanúšikov a ja sa medzi nich radím, ktorí milujú F1 taká, aká je. To znamená, že ja si sadnem a vychutnám si ten motoršport taký, aký je. Nie je tam ten nacionalizmus, čo je v niečom asi aj dobré, keď sleduješ majstrovstvá sveta v hokeji, vo futbale. To sú veci, ktoré... Je vlastne, že je pravda, že ten národní aspekt je tam pryč. Možná i proto, že tam nemáme ty naše závodníky. Ja som komentoval 3 zápasy slovenskej futbalovej reprezentácie a považujem to za najťažšie remeslo. Fakt, že to je fakt ťažké. To je veľmi ťažké. A opäť hokej, futbal, rešpekt pánovi Zárubovi, Bosákovi, Marcelovi Merčiakovi, všetkým. Je to fakt veľmi, veľmi ťažké, pretože opäť nevyhovieš a je tam tá emócia, ktorá niekto povie a neprežívaj to a na strane druhej, ale chceš to prežívať, sakra, však keď postúpime na majstrovstvá sveta, však ja som zjapal doma v byte od radosti, takže to k tomu patrí. No. Najdôležitejšie je hejty neriešiť a to je môj taký prístup, ktorý mám, užiť si tú veľkú cenu, ten samotný závod, komplexný víkend ako je a sústrediť sa na tých dobrých, na tých fanúšikov, ktorí prídu, diskutujú, debatujú, ktorých stretávame denne na našich show. V Imole zase tam čumeli tí zahraniční, že tam bolo, 400 Čechov a Slovákov, prišlo sa fotiť s komentátormi, čo sú vždy akože zrazy, ktoré sú unikátne. Moc o nich nemôžeme hovoriť, lebo oficiálne by sme nemali, ale je to strašne cool, že tí ľudia ti dajú tú spätnú väzbu, čo nikde neznamená, že teraz ja som najlepší komentátor na svete. Taký neexistuje, ale robím to absolútne srdcom a s celou tou vášňou, ktorú v sebe mám. No a tedy ty nevím jestli hejty, ale prostě nějaké ty dopisy a tyhle ty věci, to, co jsi zažil, ty přicházely proto kvůli tomu, jak jsi komentoval, nebo kvůli tomu, že, a vím, že ti tam občas probleskne nějaká jako politika nebo nějaký jako politický názor, a nebo třeba kvůli tomu, že to je i konkurenční boj a že to je i jako někdo tak to áno. Tak samotná Formula 1 hovorí sa o nej, že to je žraločie akvárium. Áno. Že to je klub Piráň. A to platí absolútne vo všetkom, medzi jazdcami, medzi tímami, medzi šťastí aj komentátormi, vysielateľmi, je to úplne prirodzená súčasť. A to, že sa to deje, OK, užite si to. My si ideme svoje aj s Pepom a s celým našim tímom. Naozaj, to, že sa to niekomu nepáči, je úplne prirodzené. A to, že som plešatý a nadávajú mi do plešatých Slovákov, no tak nepoletím do Turecka teraz si to nastreliť, takže pohoda. No to by možná ani nevypadalo dobře. No ďakujem. Inak počul som o tebe, využijem túto chvíľu, že ty fandíš Ferrari. Ano. Tak už chápem, prečo si v čiernom. No, to je přesně ono, protože ta první otázka je, nebo úplně první, ale ta otázka, která padla, proč by měla někoho zajímat Formule 1, tak ta otázka, proč by měla někoho, kdo fandí Ferrari, zajímat dneska Formule 1, ta je jako složitá, protože Ferrari už nevyhrálo titul nějakých 18 let snad. No. A to je prostě tragická bilance, dobre, ale já to zase tak neprožívám. Víš, to je taková ta nostalgická věc, kdy my jsme právě fandili tomu Schumacherovi a to byly ty osobnosti, že jo. Ano. Schumacher, Raikkonen, Mika Häkkinen a všichni to byly ty velké osobnosti, které to tehdy dělali. A ono je to dneska trošku jinak. Jasně je tam Lewis Hamilton, který teď tedy přestoupil k Ferrari, což je za mě jako pozoruhodný příběh, který vlastně moc nerozumím, ale jako nemusím rozumět. A čo nerozumíš na ňom? V 88. v Monaku získal Senna pole position pred Prostom o tuším 1,5 sekundy medzi prvým a druhým miestom.
Dnes máš 20 pilotov v 1,5 sekunde. 35 rokov dozadu, keď tým tvorilo 13 ľudí, manželky, frajerky tých pilotov chystali sendviče a ešte aj stopovali. Dnes najlepší piloti sveta, keď nesedia v top 4 monopostoch, tak nevyhrajú. Ten billboard hovorí, že vďaka inováciám, pohonným jednotkám, vďaka Green Dealu F1 ušetrila 30% paliva spotreby. Ale to, že na prevádzku tých pohonných jednotiek potrebuješ extra 4 inžinierov, ktorí lietajú a potrebuješ na to extra kamión, ktorý chodí po celej Európe, čo si ušetril? A F1 momentálne rieši, že podľa simulácií hrozí na niektorých tratiach, že na dlhých rovinkách budú musieť plachtiť, pretože minie sa výkon z baterky. Jako rekuperovat. Aby nabrali baterii, už nebudú spomalovat. Presne tak. Smrť legendárneho Ayrtona Senu zachránila v bežnej premávke 10 000 životov. Formula 1 2026 nemá oficiálne schválené pravidlá pár mesiacov pred štartom novej sezóny. Nedokážem napočítať dni a noci, koľko som sedel na tom hoteli a myslel na môjho chlapca a na moju manželku a že nevieš s tým reálne nič urobiť. S absolútnym úžasom sledujem niektorých spoluobčanov, ktorí možno by boli aj radi, keby nejaké ruské rakety začali lietať na Slovensko, veď sú to naši bratia. To, čo mňa najviac, ale úplne najviac štve, je to, keď politik, ktorý je na čele krajiny, riadi ju, spravuje už 14 rokov z 19, pre tú krajinu neurobil vôbec nič. Pred pol rokom, aký by som nemal známych, tak mi babku nechajú zdochnúť ako krysu v nemocnici. Neviem v rámci historických dejín, kde sa nachádzame, či sme nepoučiteľní, či sme tak poddaní, či sme tak ľahko ovplyvniteľní. Dostal som vyhrážky, dokonca som aj guľku dostal do schránky, že stalo sa to a nejakým spôsobom ma to zocelilo. Slovenský šport, to je banda, nie všetci, úradníkov, funkcionárov, ktorí letia na business classmi, na olympiádu, užívajú si všetko super. Tam vzadu sa tlačia tí chudáci športovci, ktorí nemajú jeden štadión, jeden vodný kanál, nemajú podmienky, nemajú nič. A zrazu prišli ruské tanky a moja babka schmatla moju mamu a že klakni si a začnime sa modliť. A ja mám pocit, že tam je takéto stelesnenie toho aj nášho Slovenska a my sme sa z tohto nepoučili.